Ahojte, volám sa Sabo Šamšom, už 5. rok študujem na Strednej odbornej škole technickej a agropotravinárskej v Rimavskej Sobote. V našom videu ukážem, prečo som zvolil tento odbor a práve túto školu. Najväčšou výhodou je každý týždeň máme odborný výcvik, čo nám zabezpečí prestížna firma Tauris v Rimavskej Sobote. Ochrana zdravia je veľmi dôležitá a bez toho sa nedá pracovať. Výhodou je, že pracovný odev, topánky, nože, kovové rukavice a zástery dostaneme od firmy zadarmo. Keďže zúčastňujeme duálneho vzdelávania, každý mesiac dostávame finančnú odmenu za odpracované hodiny vo firme Tauris. Každý piatok sme ve školskej dielni, kde s majstrami pripravujeme rôzne mäsové špeciality a lahôdky. Vo výrobe sa učíme vykosťovať polovičky ošípaných a hovädzieho dobytka, rôzne mäsové výrobky, ako sú udeniny, rôzne suché a polosuché salámy, tlačenky, slaniny, párky, klobásy a paštéty. Je to tímová práca, vďaka skvelým spolužiakom všetko ide ako po masle. Najväčšou odmenou za našou prácou je 3-týždňový pobyt v zahraničí cez projekt Erasmus+, kde sa môžeme zúčastniť odbornej stáže úplne zadarmo, keďže projekt nám všetko uhradí. Okrem spracovania mäsa sa učíme aj recepty. Ja tiež rád varím a hlavnou surovinou je vždy mäso. Ak nie si vegetarián, tak prihlás sa aj ty.